Pořád jsem žádnýho neviděl. Ale já se nedivím, protože já furt koukám do té čáry na navigaci, takže myslím si, že kdybych projel 5 metrů kolem mě, jak si ho ani nevšimnu. Těžko říct, jestli tady jsou vůbec. Načetl jsem si to, co nám dali pořadatelé. Hezká je teorie, ale nevím, jak bych reagoval, kdybych ho viděl. Možná kdyby byl v uctivých vzdálenosti, tak bych spíš bral foťák a fotil, jak se tak znám, ale pepřák mám připravený u sebe a nejsem si jistý, jestli bych to nenastříkal do ksichtu já. My si musíme uvedomiť, že my vchádzame do ich teritoria, nie oni do nášho, takže je možné, že človek v lese stretne medveďa. Som tu 11 rokov, videlo ho viacej ľudí, ja som ho nevidel. Nie sme zase taká úplne zóna, že by to bolo na dennom poriadku, ale dá sa s tým rátať, že človek proste sa môže stretnúť tu aj s medveďom. Tá populácia pomerne výrazne stúpa v rámci územia celého Slovenska a tým pádom dochádza aj k zväčšenému počtu týchto nebezpečných stretov. No, ideálne v zásade je zamedziť stretu s medveďom, preto je mimoriadne dôležité, aby každý turista, ktorý prichádza do lesa, uvedomil si, že tam nie je sám, ale je tam množstvo druhov živočíchov. Je nevyhnutné určite, aby bol veľmi dobre viditeľný a veľmi dobre počuteľný. Od 1.6. máme zasahový tím, ktorý je tvorený 4 členmi, ktorí sú permanentne non-stop na linke, ktorá slúži výlučne zasahovému tímu. Oni sú pripravení 24 hodín denne zasahovať v prípade týchto nebezpečných situácií. Sú na to kompletne vybavení, sú schopní prakticky kedykoľvek výjsť v ústrety turistom alebo akýmkoľvek návštevníkom národného parku. Boli aj v obci, už mi prevracal koše po dedine, hej. No, že keď dačo stalo, tak si ľudí sú upozornení, že by tam nedávali zbytky a tam salami alebo jedra takového, lebo on to sytia ide za tým. No.